Pekný deň vám prajem. V súvislosti s mimoriadnou 5. výzvou, ktorú sme dnešným dňom zverejnili, by som vás chcel informovať o všeobecných podmienkach, ktoré vyplývajú zo samotnej výzvy a príručky. Pre toto video som si teda pripravil vytlačenú výzvu, ktorú by som vám chcel týmto videom bližšie priblížiť. Opäť na prednej strane nájdete tzv. QR kód, cez ktorý po naskenovaní sa dostanete na náš YouTube kanál, kde nájdete aj toto video a ďalšie videá, ktoré budú vysvetľovať jednotlivé situácie, v ktorých sa viete ocitnúť, respektíve jednotlivé podmienky. Ďalej na úvodnej strane nájdete vyobrazený grafický rodinný dom, kde sú zhrnuté v podstate takmer všetky opatrenia, ktoré viete financovať. Medzi opatrenia sú doplnené aj opatrenia vyslovene pre Prešovský kraj, teda pre obce postihnuté zemetrasením, kde je možné financovať vo výške maximálne do 8500 eur opatrenie na odstránenie poškodenia vplyvom zemetrasenia. Okrem iného tu ostali aj ostatné opatrenia, ako ich poznáme z predošlých výziev, teda najmä zo 4. výzvy. To znamená, že sú to opatrenia rozdelené do skupiny A, opatrenia, ktoré súvisia so zlepšovaním teplotechnických vlastností rodinných domov, alebo teda jednotlivých konštrukcií. Bavíme sa tu o zateplení strešného plášťa, výmeny otvorových konštrukcií, zateplení obvodového plášťa alebo zateplení podlahy. Ďalej tu boli doplnené opatrenia súvisiace s výmenou krytiny, ktoré sú v podstate aktuálne oprávnené v prípade jej poškodenia. A teda bavíme sa o výmene krytiny. A je tu taká špecialita v súvislosti s komínom alebo komínovým telesom, ktorý bol napríklad vplyvom zemetrasenia zbúraný alebo zničený. Je ho možné zafinancovať bez toho, aby ste realizovali opatrenie súvisiace s výmenou biomasového kotla. Bližšie informácie k jednotlivým úrovniam príspevku, alebo teda benchmarkom, alebo finančným limitom, potom nájdete v samotnej príručke pre žiadateľa. Samotná výzva je v rozsahu 5 strán, jej cieľom je v podstate všetko sumarizovať, jednoducho podať a vysvetliť, aké sú základné podmienky. A čo sa týka predkladania žiadosti, ostávajú tu stále dve možnosti. Jedna je prostredníctvom Slovensko.sk elektronicky, vo výzve je aj graficky znázornené, čo treba uviesť do adresáta a predmetu žiadosti, keď ju podávate prostredníctvom Slovensko.sk alebo teda digitálneho občianskeho preukazu. Čo sa týka klasického podávania formou pošty alebo teda formou obálky tlačenej verzie, máme vyobrazenú na druhej strane samotnej výzvy opäť obálku s napísaným textom, čo tam má byť uvedené. V jednoduchosti poviem žiadosť, plán obnovy a výzva číslo na konci je B05. S tým, že je tam aj adresa, na ktorú ju treba doručiť. Bavíme sa tu o Slovenskej agentúre životného prostredia na ulici Rožňavská 24. Ďalej je tu v podstate ďalšia možnosť a to je teda osobne doručiť túto žiadosť na jednej z regionálnych kancelárií, ktorých máme 10. Kontakty nájdete na stránke obnovdom.sk. Cieľom tejto výzvy je opäť dosiahnuť minimálnu úroveň úspory primárnej energie obnovou vlastného rodinného domu. Táto výška je minimálne stanovená aktuálne pre mimoriadnu výzvu minimálne 25, respektíve 30 primárnej energie. Ďalej medzi novinky patrí možnosť poskytnutia príspevku vo forme zálohy po podpise zmluvy s nami a aj zverejnením v tzv. CRZ-ku v centrálnom registri zmluv. Deň po jej zverejnení je táto zmluva účinná a my vám zasielame automaticky 7 000 eur zálohu na vykonanie opatrení súvisiace s energetickou hospodárnosťou budov. V rámci podmienok pre žiadateľa sú klasicky uvedené podmienky týkajúce sa vlastníctva rodinného domu. Myslíme tu aj na bezpodielové spoluvlastníctvo v prípade podielových spoluvlastníkov. Tu by som vás chcel potom poprosiť, aby ste si zabezpečili originál vyjadrenia od ostatných vlastníkov, že máte súhlas v podstate konať v tejto veci. Ďalej je tam podmienka bezúhonnosti. Tu overujeme na základe registra trestov v rámci online formulára, keď ho vyplníte, dávate nám k tomu súhlas, takže ju overujeme za vás. Nová podmienka, ktorá pribudla v rámci tejto mimoriadnej výzvy, sa týka vlastníctva bankového účtu, ktorú treba preukázať. Je to za tým účelom, že po zazmluvnení vám na tento účet posielame zálohu vo výške už spomínaných 7 000 eur.
Ďalej sú tu podmienky týkajúce sa rodinného domu, týkajúce sa hlavne veku výstavby. Stále platí, že rodinný dom musí byť postavený pred rokom 2013. Medzi podmienkami nie je trvalý pobyt, to znamená, že túto podmienku vôbec neriešite. Ďalej je tu podmienka, že rodinný dom musí byť evidovaný na liste vlastníctva ako rodinný dom, nie ako chata, nie ako garáž alebo nejaká rozostávaná budova alebo stavba. Vyslovene to musí byť rodinný dom. A v neposlednom rade vstupenkou pre túto výzvu je, že rodinný dom sa nachádza v prvom kroku v obciach postihnutých zemetrasením alebo krupobytím. Tento zoznam obcí nájdete na zverejnenom linku, ktorý je súčasťou samotnej výzvy. Aj príručka na ňo odkazuje. A následne behom týchto dní je doplňaný zoznam spolupráci s jednotlivými starostami a prednostami krajov. Je to zoznam rodinných domov, ktoré vlastne môžu žiadať o prostriedky z tejto výzvy. Čo sa týka duplicity alebo opakovaného získania príspevku, ak rodinný dom v minulosti získal príspevok z plánu obnovy, už je v rámci tejto výzvy automaticky teda vylúčený. V prípade, že sa tak nestalo, nevidíme problém, ak je ten rodinný dom evidovaný v jednom zozname, teda v zozname domov, ktoré boli poškodené či už zemetrasením alebo krupobytím, sa zapojiť. Medzi ďalšie podmienky, ktoré tu máme a ktoré prinášajú veľkú zmenu, je to energetický certifikát alebo projektové energetické hodnotenie. K podaniu žiadosti tieto dva dokumenty nie sú potrebné. Stačí vám v podstate vyplniť online formulár, ktorý bude sprístupnený 1. decembra na webovom sídle obnovdom.sk. Z časového hľadiska je výzva vyhlásená 8 mesiacov, takže do 31. júla 2024 máte čas sa do výzvy zapojiť. Následne je iba na vás, či toto obdobie využijete na to, aby ste oslovili či už autorizovaného stavebného inžiniera, ktorý vám zabezpečí projektové energetické hodnotenie, alebo odborne spôsobilú osobu na energetickú certifikáciu. V každom prípade k podaniu žiadosti tieto dokumenty nepotrebujete mať. Dôležité ale je, že podpisom zmluvy sa zaväzujete, že dosiahnete úsporu, a teda minimálne na tej úrovni 25 respektíve 30 % primárnej energie. A ďalej tu máme teda, prešli sme si časovú oprávnenosť na realizáciu opatrení, alebo teda na tú vašu obnovu nehnuteľnosti alebo teda rodinného domu máte v zmysle výzvy 12 mesiacov. To znamená, že do 12 mesiacov by ste mali ukončiť realizáciu od účinnosti zmluvy, s tým, že oprávnené obdobie na realizované výdavky alebo uplatnenie si týchto výdavkov plynie od 1. februára 2020, tak ako to bolo pri ostatných výzvach. Následne po skončení realizácie, teda po tých 12 mesiacov, máte 3 mesiace na to, aby ste predložili žiadosť o platbu a súčasťou tejto žiadosti o platbu by mal byť buď projektové energetické hodnotenie alebo energetický certifikát, ktorý zachytáva východiskový stav a následne aj energetický certifikát po obnove, ktorý zachytáva dosiahnutý stav, aktuálny stav. A tým pádom vieme na základe týchto dvoch dokumentov identifikovať výšku dosiahnutej úspory primárnej energie. Oba tieto výdavky vieme zafinancovať, sú súčasťou zjednodušeného vykazovania výdavkov v rámci podpornej dokumentácie, spolu aj s ostatnými výdavkami. Tam by som spomenul napríklad, ak k rodinnému domu nemáte projektovú dokumentáciu, vieme ju zafinancovať taktiež. Taktiež dávam do pozornosti, najmä v prípade, ak by ste siahali po obnoviteľných zdrojoch energie, vieme zafinancovať aj posudok, čo sa týka požiarnej bezpečnosti. Je tam tiež na to stanovený finančný limit. Výhodou tejto výzvy je to, že všetky tieto výdavky sú vrátane DPH. To znamená, že v prípade tých úspor od 25, teda minimálne 25 respektíve 30 % primárnej energie viete získať až 18 000 eur z DPH a v prípade úspor na 60 % primárnej energie až 22 800 eur vrátane DPH. Taktiež jednotlivé finančné limity sú zahrnuté vrátane DPH. Čo sa týka ešte dvojitého financovania, by som sa k tomu na chvíľku vrátil. Ak ste žiadali v minulosti prostriedky alebo dotáciu vo forme voucheru zo zelenej domácnostiam, teda sú to prostriedky zo štrukturálnych fondov, odporúčame vám pri posudzovaní východiskového stavu toto opatrenie zahrnúť do východiskového stavu. Ak by sa tak náhodou nestalo, úsporu, ktorú vygeneruje toto opatrenie, by mal
by mala tá odborne spôsobila osoba, ktorá vám spraví certifikát po obnove, vedieť kvantifikovať a odpočítať, aby bolo preukázateľné, že opatreniami, ktoré financujeme my, dosiahnete tú minimálnu úsporu, ku ktorej sa záväzujete. A ďalej tu máme podmienky týkajúce sa štátnej pomoci, takže vlastníkom rodinného domu by mala byť fyzická osoba, nie nejaký právnický subjekt, ako sú napríklad SROčky a tak ďalej. Je tu ešte podmienka týkajúce sa recyklácie stavebného odpadu. V rámci tejto podmienky výrazne nerušiť, alebo tzv. Podmienky DNSH, Do Not Significant Harm, sa vlastne žiadatelia zaväzujú k tomu, že odpad, ktorý vznikne pri obnove rodinného domu, bude naložený v súlade s týmito pravidlami. S týmito pravidlami sme zverejnili v podstate metodické usmernenie na webe obnovdom.sk. Myslím si, že je veľmi jednoducho spracované. Rozdeľuje skupiny žiadateľov na dve. Na tých, ktorí si realizujú obnovu svojpomocne. Títo dokladujú napríklad, ak môžem povedať, váženými lístkami, alebo to môže byť dodavateľsky. A vtedy zodpovednosť za tento stavebný odpad preberá práve tá spoločnosť, ktorá realizuje tú obnovu alebo tú rekonštrukciu rodinného domu. Ak by ste náhodou svojou obnovou predišli vzniku tohoto odpadu, tiež to nie je problém, prehlasujete to čestným vyhlásením, je tam v podstate k tomu vzor a prikladáte fotodokumentáciu, ako ste s ním naložili s týmto stavebným odpadom. Príklad poviem, niekto využije staré sklá na to, že si zriadí v záhrade skleník, alebo iný príklad môžem povedať, niekto použije omietku, ktorá je pôvodná omietka okolo rodinného domu, ktorú podrví a použije ju ako obsyp okolo základov rodinného domu. V závere výzvy nájdete v podstate krokovník, je to opäť grafické spracovanie, má to 11 bodov, ktorý vás prevedie vlastne jednotlivými stavmi žiadosťami až do spomínaného cieľa, teda udržateľnosti alebo teda vyplatenia celkového príspevku v spomínanej výške v závislosti od toho, aké opatrenia zrealizujete. A v závere výzvy nájdete zoznam a príloh, ako môžem to spomenúť príručku pre žiadateľa, vzor formuláru žiadosti, kontrolný zoznam na predloženie úplnej žiadosti a zoznam obcí, kde sa dá realizovať výmena alebo inštalácia biomasového kotla. Je to zhruba 1000 obcí a na konci je to spomínaná fotodokumentácia rodinného domu v rámci východiskového stavu. Ďakujem veľmi pekne.